Dnes sa pozrieme na 10 najnebezpečnejších Slovákov, ktorých príbehy spôsobili nielen strach, ale aj šok v slovenských mestách. Títo muži ovládali slovenské podsvetie a ich činy zanechali stopu v histórii. Tento zoznam určite nie je pre slabšie povahy, pretože ide o príbehy, ktoré sú nielen desivé, ale aj brutálne. Karol Melo bol jedným z najobávanejších a najnebezpečnejších mužov slovenského podsvetia. Melo sa dostal do povedomia širokej verejnosti najmä potom, ako sa spojil s Mikulášom Černákom, jedným z najväčších mafiánov v histórii Slovenska. Ich spolupráca spočívala v spáchaní mnohých zločinov, vrátane vražd, obchodovania s drogami, vydierania a praní špinavých peňazí. V jeho kariére najviac vyčnieva vražda Jozefa G., ktorú spáchal v záhradkárskej osade v Bojne pri Topolčanoch v roku 2003. Po tejto vražde sa stal ešte nebezpečnejším a polícia mu začala venovať čoraz väčšiu pozornosť. Melo sa tiež podielal na vražde svojho bývalého priateľa Ladislava Šuhaja, ktorého lákal do Banskej Bystrice, kde ho spoločne s Černákom zabili a následne pochovali v lese. Karol Melo sa po rokoch vyhol spravodlivosti vďaka svojim kontaktom v polícii a v mafii. Dnes je stále považovaný za jedného z najnebezpečnejších mužov v histórii slovenského podsvetia. Ondrej Rigo je známy ako sériový vrah, ktorý má na svedomí niekoľko desiatok životov. Tento muž bol známy nielen svojou brutalitou, ale aj tým, že sa nikdy nezastavil pred ničím. Svoju prvú vraždu spáchal už v roku 1982, kedy v Mníchove zabil svoju prvú obeť. Tento čin bol len začiatkom jeho krvavej kariéry. Rigo pokračoval v zabíjaní v Nemecku, Holandsku a na Slovensku, pričom vždy používal rovnaký modus operandi. Vnikol do bytov obetí cez otvorené okná. Zabil ich, znásilnil a okradol. Všetky jeho obete boli nevinní ľudia, ktorí sa stali náhodnými obeťami tohto krvavého vraha. V roku 1992 ho však zatkli v hoteli Carlton a odsúdili na doživotie. Rigo si svoj trest odpikáva v najprísnejších podmienkach, no dodnes sa šíria správy, že jeho činy mohli byť ešte rozsiahlejšie, než sa pôvodne predpokladalo. Juraj Lupták, známy ako Krvavý Bača, sa stal synonymom pre násilie a zločiny, ktoré otrasli Slovenskom. Lupták bol pôvodne považovaný za pastiera, no veľmi rýchlo sa ukázalo, že je v skutočnosti obávaným zločincom. Jeho činnosť začala v 80. rokoch, keď začal s nezákonným obchodovaním a organizovaním nelegálnych aktivít. Prvú vraždu spáchal v máji 1978, keď napadol 20-ročnú ženu, ktorú udusil, znásilnil a okradol. Tento čin bol len začiatkom jeho kriminálnej kariéry. Neskôr zavraždil 15-ročnú dievčinu a pokračoval vo vraždách a znásilneniach, ktoré trvali až do jeho zatknutia. V roku 1987 bol odsúdený na smrť, ktorá bola vykonaná v Bratislave. Tento zločinec sa stal symbolom toho, ako sa podsvetie v 80. rokoch dokázalo nezastaviteľne šíriť po celom Slovensku. Robert Lališ, známy ako na Kýbel, sa dostal do povedomia verejnosti v 90. rokoch, kedy sa stal vedúcou postavou Sýkorovej skupiny po vražde Miroslava Sýkoru. Sýkorova skupina bola jednou z najvplyvnejších a najnebezpečnejších zločineckých skupín na Slovensku. Lališ sa stal šéfom tejto skupiny, ktorá sa podielala na vraždách, obchodovaní s drogami, vydieraní a ďalších trestných činnostiach. Robert Lališ sa ukrýval pred spravodlivosťou od roku 2012 a počas tohto obdobia sa podarilo mnohým jeho bývalým spolupracovníkom svedčiť proti nemu. V roku 2015 bol Lališ zatknutý v Nemecku a po extradícii na Slovensko bol odsúdený na doživotie. Jeho meno sa stále spomína medzi tými, ktorí ovládali slovenské podsvetie v období po páde komunizmu.
Tibor Polgár je muž, ktorého meno je spájané s jednou z najväčších väzenských vzbúrok v bývalom Československu. V roku 1990 sa Tibor Polgár podielal na vzbure, ktorá sa odohrala v Trenčianskej väznici. Počas tejto vzbúry bolo zabitých 4 väzenských strážnikov, čo ešte viac zvýraznilo brutalitu Polgárovej skupiny. Polgár bol známy svojim zapojením do organizovaného zločinu, kde sa podielal na obchode s drogami, únosoch a vraždách. V 90. rokoch sa stal jedným z hlavných aktérov, ktorí spôsobili chaos v slovenskom podsvetí. V roku 1993 bol odsúdený na doživotie, ktoré si odpikáva dodnes. Tibor Pápaj bol šéfom jednej z najväčších mafiánskych skupín na Slovensku v 90. rokoch. Jeho gang bol zapojený do mnohých zločinov, vrátane obchodovania s drogami, vražd a vydierania. Pápaj sa stal známy aj po krvavej poprave v roku 1999, ktorá sa odohrala v Dunajsko-stredskom bare Fontána, kde bolo zabitých 10 členov Pápajovej skupiny. Tento masaker oslabil dominanciu Pápajovej skupiny a značne oslabil ich kontrolu nad podsvetím. Napriek tomu sa Pápajho meno naďalej spája s násilím a zločinom, ktorý ohrozoval stabilitu v slovenskom podsvetí. Jozef Roháč je jedným z najnebezpečnejších nájomných vrahov v strednej Európe. Tento muž má na svedomí niekoľko vražd, vrátane vraždy Roberta Holuba, ktorý bol zastrelený v roku 1997. Roháč bol tiež spájaný s výbuchom auta podnikateľa Eduarda Diniča, ktorý viedol k smrti niekoľkých nevinných ľudí. Roháč bol počas svojej kariéry nájomným vrahom pre rôzne mafiánske skupiny a bol považovaný za nepolapiteľného. Po rokoch úteku bol nakoniec zatknutý v Maďarsku a extradíciou do Slovenska bol odsúdený na doživotie. Jeho meno bude vždy spojené s krutými vraždami, ktoré otriasli celou spoločnosťou. Lájo Sátor bol považovaný za krutého a neľútostného zločinca, ktorý vyvolával strach medzi ľuďmi v južných regiónoch Slovenska. Po rozchode so svojím bývalým priateľom Pája sa stal de facto pánom mesta na južnom Slovensku. Sátor bol zapojený do obchodovania s drogami, vydierania a zabíjania konkurentov, ktorí mu stáli v ceste. Jednou z najznámejších udalostí, ktoré ho dostali do povedomia verejnosti, bola masakra v bratislavskom bare Fontána, kde zomrelo 9 ľudí. Mnoho ľudí verí, že práve Sátor stál za touto vraždou, ktorá otriasla podsvetím. Po tejto vražde jeho meno ešte viac získalo punc nebezpečného mafiána, ktorý neznáša konkurenciu. Miroslav Sýkora bol legendou slovenského podsvetia. V 90. rokoch sa stal zakladateľom jednej z najvplyvnejších a najbrutálnejších zločineckých skupín, ktorá sa podielala na organizovanom zločine, obchodovaní s drogami a zabíjaní konkurentov. Jeho meno je spojené so zločinmi, ktoré otriasli nielen Slovenskom, ale aj celou strednou Európou. Po jeho smrti sa vedenie skupiny ujalo jeho pravá ruka, Robert Lališ. No jeho smrť znamenala pre slovenské podsvetie koniec jednej éry. Sýkora sa stal ikonou, ktorú si dodnes pamätajú všetci, ktorí zažili jeho krvavý vzostup. Na vrchole nášho zoznamu stojí Mikuláš Černák, bez pochyby najznámejší a najnebezpečnejší slovenský mafián všetkých čias. Jeho meno je synonymom pre brutalitu, moc a vplyv, ktorý mal v slovenskom podsvetí. Černák bol považovaný za najvplyvnejšieho muža v organizovanom zločine na Slovensku v 90. rokoch a jeho skupina mala vplyv v mnohých oblastiach života. Od obchodovania s drogami až po zločiny ako vraždy, vydieranie a pranie špinavých peňazí. Jeho ascendent na mafiánskom tróne bol sprevádzaný množstvom krvavých vražd, medzi ktoré patrili aj vraždy jeho nepriateľov, konkurentov a tých, ktorí mu stáli v ceste. Černák mal byť zodpovedný za desiatky vražd, z ktorých mnohé zostali neobjasnené. Po vražde podnikateľa Ivana Kán, ktorý bol konkurentom Černákovej skupiny, začala polícia aktívne pátrať po jeho stope. Na jeho mená sú viazané aj vraždy, ktoré boli tak brutálne, že zanechali v srdciach obetí aj verejnosti nezmazateľný strach.
Okrem vražd a obchodovania s drogami, Černák sa podielal aj na organizovaní hazardu a jeho skupina mala pod palcom nelegálne herne a automaty. Vďaka jeho schopnostiam manipulovať s ľuďmi a korumpovať policajtov bol dlho nepolapiteľný. V skutočnosti bol Černák považovaný za nepolapiteľného do momentu, kedy bol v roku 1999 zatknutý. Po jeho zatknutí sa objavili nové informácie o jeho mafiánskom impériu a o množstve ďalších zločinov, ktorých sa dopustil. Černák bol nakoniec odsúdený na doživotie, no stále zostáva symbolom temnej éry slovenského podsvetia. Jeho príbeh je príbehom moci, brutality a neochvejného vplyvu, ktorý mal nad životom mnohých ľudí v 90. rokoch na Slovensku. Černák sa dostal do povedomia aj vďaka svojmu chladnokrvnému správaniu a schopnosti manipulovať so situáciami, ktoré iní považovali za beznádejné. Jeho meno sa spája s mafiánskymi bojmi, krvavými zúčtovaniami a desiatkami nezabudnutelných momentov, ktoré sú dodnes považované za najbrutálnejšie činy v histórii slovenského organizovaného zločinu. Tento zoznam nám ukázal len zlomok toho, aké temné a nebezpečné boli niektoré príbehy zo slovenského podsvetia. Mafiáni, ktorí formovali slovenskú kriminalitu a neboli len kriminálnikmi, ale aj ľuďmi, ktorí ovplyvnili politiku, podnikanie a životy mnohých nevinných obyvateľov. Je fascinujúce, akým spôsobom dokázali ovládnuť nielen podsvetie, ale aj mestá a krajinu. A práve preto, že ich príbehy sú stále také silné a fascinujúce, v nasledujúcich videách si každý príbeh podrobne rozoberieme. Začneme príbehom Karola Mela, človeka, ktorý bol spojený s mnohými krvavými činmi a jeho vplyv v podsvetí je stále živý v mnohých diskusiách o slovenskej mafii. Takže, ak sa chcete dozvedieť viac o najnebezpečnejších slovenských mafiánoch a ich príbehoch, nezabudnite odoberať tento kanál, aby vám neunikli žiadne nové videá. V nasledujúcich týždňoch budeme podrobne analyzovať príbehy každého z nich. Začínajú s Karolom Melom. Povedzte nám v komentároch, ktorý mafián vás najviac prekvapil a prečo. A nezabudnite dať like, ak sa vám video páčilo.